Sadni si na miesto, kde môžeš mať rovný chrbát a nechaj nohy, nech sa dotýkajú zeme. Zatvor oči a pomaly zhlboka dýchaj. Urob hlboký nádych a výdych. Dovoľ zvuku, aby zaznel, a pusti myšlienky, ktoré ti víria hlavou. Zameraj svoju pozornosť na to, kde sa tvoje nohy a zadok dotýkajú zeme. Cíť, ako si s ňou cez tento dotyk v spojení. Vnímaj svoje ruky, ktoré máš voľne spustené. Vnímaj svoj nos, ktorým dýcháš. Tvoje telo má svoje potreby, strachy, neistoty, hnev a emócie. A to všetko je v poriadku. Na chvíľočku si dovoľ to vnímať a prijať, že je to v poriadku. Potom svoju pozornosť upriam nad seba a vnímaj, že je tam niečo, čo ťa prevyšuje. Niečo neuchopiteľné a nadpozemské. Cítiš, že aj v tebe je kúsok tohto neviditeľného a nehmatateľného. Tvoja duša. Je to tá neviditeľná inteligencia, ktorá riadi celé tvoje telo. Nedá sa to uchopiť, ale vieš, že je tam. Že si viac ako len telo. Si niečo vyššie, niečo väčšie, niečo, čo ťa presahuje. Čo presahuje všetko pozemské. A vnímaj, ako aj toto je tvojou súčasťou. Tam je pokoj, harmónia, radosť a rovnováha. A je to tak v poriadku. Aj to je súčasťou teba. Vnímaj, že ty si most. Ty si to miesto, kde sa spája hmotné s nehmotným. Vnímaj, ako sa tieto dve časti v tebe miešajú. Kombinujú. Niekedy viac počuješ a vnímaš jednu časť seba a inokedy zas tú druhú. A je to tak v poriadku. Daj si dovolenie, aby si bola presne taká, aká si. Hlasno vydýchni a povedz: Daj dovolenie životu, aby bol presne taký, aký je. Všetko sa deje pre tvoje najvyššie dobro. Nech sa deje čokoľvek. Všetko sa deje pre tvoje najvyššie dobro. Nech si akákoľvek. Je to v poriadku. Pusti odpor, že to musí byť inak. A že ty musíš byť iná. Pusti to s dôverou a láskou,
pretože všetko sa deje pre tvoje najvyššie dobro. Neznamená to, že sa z toho tešíš, alebo že s tým súhlasíš. Povedz dnes tomu len OK. Pre tento moment to tak môže byť. OK. Takto teraz vyzerá môj život. OK. Takto teraz vyzerá moje telo. OK. Takto teraz vyzerám ja. OK. Takto je to teraz. OK. Všetko sa deje pre tvoje najvyššie dobro. Vydýchni a pusti zo seba zvyšky všetkého, čo už nepotrebuješ. Všetko sa deje pre tvoje najvyššie dobro. Pomaličky vráť pozornosť do miestnosti, v ktorej sa nachádzaš. Pohyb prstami na nohách, prstami na rukách, ponaťahuj sa a začni vnímať život, ktorý sa deje okolo teba. Potom, keď to budeš tak cítiť, otvor oči a usmej sa na tento krásny svet.